Tak, vítajte, milí diváci, v ďalšej časti Červeného stanu. A ja som to už tak dlhšie cítila, že sú na rade muži, že by som tu chcela privítať mužov. A tak to aj osud zariadil, že dneska mám vlastne hosťov, ktorí sú muži. Tak, rada by som vás privítala, chalani. Takže vítaj Marek, vítaj Stano. Ďakujem. Ahojte všetci. Ahoj, Map. Ahojte. Tí, čo nás budete pozerať. A ďakujem, Map, za tento priestor a pozvanie. Teším sa na dneska. Stano aj Marek sú sprievodcovia, sú to ľudia, ktorí robia semináre, ktorí pracujú s ľuďmi, pracujú s mužmi, ale aj so ženami. Stanko konkrétne, čo sa týka partnerských vzťahov, napísal si knihy zaujímavé. Marek je taký mestský šamán, pracuje skrz telo a rôzne iné metódy. Verím, že bude čas dneska sa aj tomu povenovať, že by ste trošku viacej potom v závere povedali, s čím všetkým vy pracujete. Ale dnešná relácia sa bude ako keby venovať téme drakov, alebo nášho vnútorného draka, spojenie s tým vnútorným drakom, pretože aj na túto tému sa dá rôzne pozrieť, že či sú to naši draci, alebo je to náš drak. Takže tá moja vlastne prvá otázka je, kým sa dostaneme k tým ďalším a sa to bude rozvetvovať ako strom, tak ako to máte vy sami v tom svojom súkromí, sami za seba, v tom vašom životnom mužskom príbehu s vašim vnútorným drakom? A čo pod tým pojmom drak vy vnímate každý za seba? Mm-hmm. Ja by som rád začal. So svojím drakom alebo so svojou osobnou silou som sa začal viac kontaktovať pred niekoľkými rokmi. A pre mňa to spojenie s drakom symbolizuje osobnú silu, osobnú moc nad svojim životom, nad tým, kto som a či dokážem ukázať aj svetu, kto som. Zhruba v roku 2018 som založil nový projekt, nový muž a mal som veľké procesy okolo toho, napríklad strach, ako ma príjmu ostatní, ako ma príjme okolie, rodina, známy. A bolo to pre mňa doslova ako keby stretnú toho draka. Hej, ale mal som obrovský strach, či ma nezožerie, alebo iné ďalšie strachy, či budem prijatý. A ako to býva aj vo filmoch, keď sa tí hlavní hrdinovia, kým sa nepostavia tomu drakovi, tak v podstate nemôžu sa dostať ani k tej princeznej, ani k pokladu, ani k ničomu inému. A ja to vnímam rovnako, že pre mňa to bolo, že som sa nemohol dostať k tomu, čo milujem, alebo k môjmu poslaniu, čo robím teraz, čo je aj workshopy, aj prednášky, aj rôzne iné veci. Čiže kým som si nevyriešil vlastné strachy, vlastné pochybnosti, nespracované pocity, tak pre mňa nebola ako cesta voľná. Musel som sa spojiť s tým strachom, s bolesťou, a s pochybnosťami, aby som vôbec mohol na túto cestu vykročiť. Čiže pre mňa, krátkosti, keby som to mohol povedať, tak je to spojenie s osobnou mocou alebo s osobnou silou a prevziatie zodpovednosti za všetky tie dary, ktoré mi boli dané. Pretože pre mňa to nebolo úplne ľahké postaviť sa pred verejnosť aj takto, len cez webinár, napríklad pred 3-4 rokmi to bolo ako nie je úplne jednoduché pre mňa takto vystúpiť. Takže pre mňa je to v krátkosti asi toto. Ďakujem ti. Ja si teraz tak uvedomujem, že jak sa mi to vnímanie draka, draku a dračej sily menilo v priebehu rokov, že v súčasnej dobe úplne súznem s tým, čo povedal Stano, že to je vlastne taká ochota prevziať zodpovednosť za seba na rôznych rovinách, aj fyzickej, aj emočnej, aj mentálnej, vlastne to, ako myslím, čo si myslím, čo cítim, ako konám, ale zároveň vlastne posledné obdobia mi hodne ukazovali, že ako preberám vlastne tú zodpovednosť aj na tej spirituálnej rovine. A mňa to začalo najviac kontaktovať v okamihu, keď
som si uvedomil, že ma život vlastne vedie do toho prevziať zodpovednosť za nejakú komunitu alebo za nejakú skupinu ľudí. Že ja som vlastne od strednej školy viedol tréningy bojových umení a ľudí v rámci skupín, takže v podstate táto časť pre mňa bola taká ako prirodzená, že vlastne som v tom už asi 25 rokov, ale to, čo sa začalo meniť, bolo zhruba asi 5 rokov dozadu, kedy ma to dovedlo k takému tomu, my by sme to mohli nazvať, že aj takému akoby kontaktovaniu sa s takým archetypom kráľa vo mne, kde vlastne akoby bolo to prevziať zodpovednosť akoby už nielen za seba, ale vlastne aj za to, že neviem, viedol som nejaké kurzy a tí ľudia potrebovali nejaký support, nejakú podporu v rámci toho, čo sme otvárali, lebo som ňou išiel napríklad niekoľko rokov v rôznych typoch kurzov a pre mňa tá osobná sila bola presne to teraz také povedať, že OK, že preberám zodpovednosť vlastne aj za to, čo tvorím okolo seba a tých ľudí, ktorí vlastne sa tu objavili, pretože som prinášal informácie, ktoré sa nedali úplne ľahko nájsť v knihách alebo sa o tom bežne nehovorilo, takže som si uvedomil, že vlastne ten život, tá životná sila ma vedie k tomu, že či vlastne ako zoberiem tú pozíciu, alebo keď ju nezoberiem, že aby som s tým prestal. Tak to bol taký zaujímavý moment takého toho, že áno, že časť tej dračej sily vnímam v sebe aj to, že som povedal áno životu tak, ako ma vedie, že mať tú odvahu ísť tým smerom, kam cítim, že ide môj život. A to je akoby jedna časť toho. A druhá časť toho, čo vnímam také ako dračiu silu, je niečo také ako život sám, by som tak povedal. A že keď vlastne sa bavím o tom, že nasledovať život, tak to je niečo také ako jazda na drakovi. V šamanizme sa hovorí, že človek musí mať nejakú silu na to, aby mohol narábať so silou, tak vlastne potrebujeme nejakú mieru osobnej sily a zodpovednosti na to, aby sme vedeli jazdiť na tom drakovi, čiže vlastne akoby ísť svojim smerom v živote, odovzdať sa tomu životu, ako, povedať mu, že áno, idem, čokoľvek sa objaví, tak proste idem s tým a keď sa niekde zaseknem, tak proste mám tú odvahu to komunikovať alebo napríklad v tom nebyť sám. Pre mňa časť tej dračej sily bolo, že som napríklad v jeden moment kontaktoval Stana, že čau, proste ako život ma vedie v jednom projekte, ale teraz ako chcel som ho strašne robiť sám, ale život mi ukazuje, že sa mám otvoriť nejakým svojim strachom z toho, že ako to budeme pracovať napríklad v týme, že zažil som veľa zranení, takýchto vecí, nejakých akoby kvázi oklamaní a tak ďalej a tak ďalej. A teraz som zrazu zistil, že ten život ma vedie práve ako povedať Stanovi, že projekt, ktorý som si chcel nehať len pre seba, lebo to bolo niečím také bezpečné, tak zrazu akože nie, že otvor to viacerým, že ale a ja som zistil, že keď to neurobím, tak vlastne ako tomu uberám tú životnú silu vlastne tomu celému. Takže jeden z tých drakov bol pre mňa určite pocity hanby, že keď sa na to pozerám teraz spätne, tak drakom môže byť ten strach, ktorý sa objavuje, strach z nejakej bolesti, opustenia alebo niečoho. A tá dračia sila samotná je takéto spojenie sa vlastne s tým drakom, skamošenie sa s ním. Že to akoby nie je ten drak, ale že tá sila, ktorá je za ním. Že tak trošku... Ono to tak aj býva, alebo sa tak hovorí, že vlastne ten náš najväčší potenciál je skrytý práve za tými miestami alebo dverami, ktorých sa najviac bojíme. Vy vlastne pracujete aj s mužmi spolu, mali ste nejaké semináre pre mužov. Tak moja ďalšia otázka je, ako vnímate aktuálne duševný stav dnešného muža? Čím si muž v dnešnom, a nie že v dnešnej spoločnosti, ale v týchto zmenách, v tomto procese transformácie, ktorú všetci žijeme, čím si vlastne ten muž prechádza, keďže robíte s mužmi, tak viete aj sami za seba, ale viete aj za tých iných mužov, že ako keby vidíte do tých mužských srdcí, duší, do ich problémov, do ich otázok, ktoré riešia, na ktoré hľadajú odpovede. Takže čo vlastne rieši dnešný muž? Čo mu čeli? Čo hľadá? Čo potrebuje? No, dúfam, že stihneme dneska. Ale
Je toho veľa, je toho veľa. Dnešná doba, čo mne sa ukazuje, je to, čo sme nezažili z môjho pohľadu skoro nikto. Je to zdravé prijatie, podpora, alebo doslova komunitné prostredie, kde ma podrží moja skupina, môj kmeň. A takéto prostredie mne osobne napríklad veľmi chýbalo, keď som bol mladý. A čiže toto je jedna z víziev, dokázať sa otvoriť napríklad pred skupinou, dokázať sa ukázať taký, ako naozaj som. Pretože tam majú muži obrovské množstvo strachov. Mnoho mužov je naučené, že musím ostatných poraziť, bojovať s nimi, porovnávať sa, byť lepší. A nemáme zažité, že ostatní chlapi nám fandia napríklad. Alebo že nemusím bojovať vlastne s ostatnými chlapmi, so životom a nemusím si vybojovať svoje miesto, že dá sa to aj inak. A ďalšia téma, ktorú by som určite spomenul, je kontakt k svojmu mužstvu alebo k sebe ako mužovi. Ako to vlastne mám? Prijímam seba ako muža, prijímam ostatných mužov, prijímam svojho otca, deda, predkov, pretože toto si myslím, že každý muž by sa mal pozrieť na túto tému, ako to vlastne mám. Opäť, každý tam máme svoj príbeh vo vzťahu so svojím otcom a ja to vnímam našich rodičov ako takú vstupnú bránu do nejakého nového modelu fungovania, že pokiaľ sa nevieme pozrieť cez túto vstupnú bránu a ako vyhýbame sa tomu, je to pre mňa ako krok, ktorý sa nedá preskočiť. Čiže na tých mužských seminároch veľa riešime túto tému. A zdá sa to ako nejaká banalita, ale za mňa, pokiaľ si toto človek nedá do poriadku, tak sa veľakrát točí stále dookola. Čo určite poznáš aj ty, MAP, ako terapeut, že mnohokrát riešite tieto témy. Takže vzťah k sebe ako mužovi, k otcovi, k mužským predkom. No a dostaneme sa určite aj dneska ešte k iným častiam práce na sebe, ako sú napríklad pocity, traumy alebo nejaké iné nespracované veci z minulosti, ktoré nás brzdia. Takže v krátkosti za mňa asi toľko to. Mne to tak príde, že takým najväčším strachom, o ktorom sa bavíme s mužmi, je taký strach zo zlyhania vlastne. Že niekde vnútri vlastne všetci to chceme spraviť dobre. Hej. Niekde vnútri nám všetkým záleží na tom, čo budeme žiť a ako budeme žiť. A zároveň, akoby to nazvime to dobré jadro, na ňom sú nabalené všelijaké vrstvy takých tých ochranných masiek a spôsobov, ktoré z môjho pohľadu ako veľmi súvisia vlastne s rôznymi zahambeniami. A vlastne aj preto sme ten náš projekt nazvali Úcta mužom, lebo to není také ako, že úcta mužom a tieto veci, ale presne z takého toho poznania, že pokiaľ si necítim ja sám seba, svoje pocity, svoje telo a to, že ja som muž, tak vlastne nemôžem očakávať, alebo nikto po mne nemôže očakávať, že si budem ctiť ja jeho, alebo niekoho ďalšieho, alebo svoju ženu, alebo komunitu detí, alebo vôbec ako to, ako fungujeme vo svete. Takže keď ja nemám ako úctu k sebe, tak proste cestovlak nejde, ako sa hovorí. Takže presne ako vravel Stano, že a potom sa nám deje to, že keď nemáme to spojenie so, s tými chlapmi za sebou, s tým svojim rodom, tak sa nám deje to, že máme tendenciu ako všetko robiť sami. Hej, že to musíme to dať sami. A to je taká tá časť, ktorou som sa ako ja veľmi dlho stretával, že akože musieť to dávať sám, že to by som povedal, že to je, že keby som mal možnosť vymyslieť také nejaké akože pilulky, hej, tak jedna z nich by bola proste, že nemusíš byť na to sám. Hej, a že to mi príde ako najzásadnejšie, čo súvisia aj s tou komunitou, ktorú spomínal Stano, že vlastne tá komunita, ktorú tvoríš tým a tak ďalej, že tá komunita má obrovskú silu, že keď máme nejaké strachy, máme nejaké veci, tak tá možnosť to zdieľať, nehať sa v tom vidieť, alebo vidieť v tom aj ostatní, že to, že niečo nezvládam, alebo sa nejako cítim, čo nepasuje do nejakých možno tabuliek, nejakých sociálnych alebo kulturálnych, že to neznamená, že som menej, mám menšiu hodnotu, alebo nemám cenu, alebo že ma niekto nemôže mať rád, lebo neviem, momentálne mi nevyšiel nejaký projekt, alebo niekde som to pokafral s mojou ženou, lebo proste ako som si neuvedomil, že som proste ako niečo bránil, čo možno mi ani nepatrí. Že vlastne ten strach z takého toho zlyhania
zase zároveň ukazujú aj to, že keď to už nasledujeme, že keď máme tú odvahu stretnúť sa s tým drakom, tak vlastne ukazuje to, že sme všetci na jednej lodi a všetkým nám záleží a že to je podľa mňa aj to, čo sa snažíme na tých mužských kruhoch ukazovať a chlapi naozaj aj zisťujú, že to, čo je dôležité, je nejakým spôsobom nemenné, že to jadro vlastne, že cez to sme všetci spojení, že je tu niečo, čo nás všetkých spája a keď sa napojíme na túto časť, tak vlastne odpadajú také tie potreby bojovania o silu. Zrazu ja viem, tak by som povedal, že ak bojový umení, hej, aikido alebo niečo podobné, že ja mám nejakú silu, má nejakú kvalitu, nejakú formu, ten druhý muž má zase nejakú inú a ja, keď som v poriadku so sebou, tak viem sa pozrieť na silu toho chlapa, povedať, že ty máš takúto silu, wow, to je zaujímavé. Čo sa od toho môžem naučiť, čo sa od teba môžem naučiť, lebo viem, že všetci sa od seba môžeme niečo naučiť a že vlastne taký ten starý model toho, že tu je nejaká konkurencia alebo niečo podobné, že to vlastne nie je, pretože aj keď napríklad my robíme terapeutov kvázi, hej, keď to opatrne s tým slovom, tak vlastne ten človek ide za nami. Ide za nami, lebo sme prešli nejaký príbeh, sme nejaký, máme na to nejaký náhľad vlastne na tú problematiku a že vlastne on nejde za tou technikou. Nikto nejde za technikou, ide proste za nami. Čiže to je tiež také veľké pripomenutie pre mňa toho, že tá konkurencia ako taká vlastne nie je konkurencia, pretože tie miesta naše, pokiaľ sme na svojich miestach, tak sú obsadené nami a ľudia idú za nami. A tak sa to týka aj vzťahov, aj osobných, aj priateľstiev, aj čohokoľvek ďalšieho. Takže jedno z takých veľkých vecí, čo vnímam v tomto poli je vlastne vôbec dovoliť si vnímať, že kde je naše miesto. Pretože to miesto zároveň aj určuje napríklad poradie našej rodovej hierarchii, poradie vlastne ako v našej smečke, to, aké kvality tam máme. A že keď sa vieme navzájom podporiť, tak vlastne ako máme taký komfort byť na svojom mieste a tým pádom sme tými, ktorými máme byť. Takže toto vlastne zisťujeme v tých mužských kruhoch. Taká podpora vzájomná. No, pre mňa tá veta, že musím byť na všetko sám, tak to som tiež vypozorovala ako hlavnú bránu v sebarozvoji muža. Že ako keby muži pred tou bránou, že som na všetko sám a muži, ktorí prejdú za tú bránu, že to pochopia, že to je vlastne vzorec, ktorý nás niekde drží dole, teda najmä tých mužov. A muži tu majú oveľa silnejšie teda ako my ženy, pretože mužská sila, to všetko, že on sa musí postarať, zabezpečiť a vlastne to podržať. Ale presne ako keby... pre mňa je tá kľúčová brána v tom sebarozvoji človeka otvoriť sa tej intuícii a ako nejakej tej dôvere v ten nejaký vyšší zmysel alebo v ten vyšší zdroj, kde môžem ako keby to pustiť a potom sa až začínajú diať tie prúdy, ktoré možno vás dvoch spojili, kde sa začínajú diať tie bonusy v tom živote. Takže ja by som sa teraz chcela spýtať, že ako to máte vy dvaja sami za seba vo vzťahu s Bohom alebo so stvoriteľom alebo s vesmírom alebo ako to tam hore vy nazývate a ako ste si ten vzťah k tomu prechádzali, našli, utvorili, čo to pre vás znamená vlastne ten zdroj? Mám také, že aká otázka. Tak pôjdem ja tak chronologicky od tých posledných skúseností k tým prvým. A posledná skúsenosť, ktorá má tak nejako, prichádza mi také slovo, že oblažila. Hej. Bolo, keď som na jednom výciku, kde sme sa zaoberali prácou s hanbou, dostal otázku, že kde je vlastne najhlbšie miesto v mojom tele. A to ma tak zarazilo, že najhlbšie miesto v mojom tele. A že prečo to je dôležité sa tomu venovať. Tak som sa vydal na tú cestu a keď som našiel to miesto, tak som zistil, že v tom mieste je vlastne bezpečne skrytá moja radosť.
Hej. A že ten príbeh tej bezpečne skrytej radosti bol v mnohých situáciách, kedy tá akoby vyššia mužská sila v mojom živote, či už to boli učitelia alebo otec, dedo a tak ďalej, tak vlastne ma akoby priamo nesmerovali k takému cíteniu toho vyššieho v tele. Ja by som tak povedal, že to spojenie s tým božským podľa mňa súvisí s tým, že si uvedomujem, že tu je niečo väčšie, než som ja. Že taká prvá vec, že ja nie som proste ako tu ten najväčší, nie som ten king, nie som ten boh, ktorý tu je, že sú tu veci, ktoré sú väčšie ako ja. A z pohľadu šamanizmu som si vlastne uvedomoval, že v mojom tele je nejaká sila, ktorú netvorím ja. Ona tam nejako je, bez toho, že by som sa ja o to nejako pričinil, ale to ale je mojou zodpovednosťou to, ako s ňou budem narábať. A že tá sila ma nejakým spôsobom vedie a mojou úlohou je vlastne si všímať, ako ju používam. To bola taká jedna časť toho. Potom prišlo to, že som si uvedomil, že zem, po ktorej kráčam, tak nie je len nejaká gula, po ktorej sa chodí, hej, ale že to je tiež bytosť. A že vlastne keď ja som bol napríklad v Čikungu učený spájať sa so zemou tak, že proste človek si robil korene. Hej. A ono to bolo fajn a do určitej miery to fungovalo, ale v jednej chvíli som si uvedomil, že niečo na tom je nezdravé, niečo je na tom také nevzťahové. Hej. A že teraz som si uvedomil, že je iné zakoreňovať sa do zeme a je niečo iné otvoriť sa tej zemi ako veľkej matke, ako vzťahu mňa a tej bytosti. A ja takisto vzťahu mňa a vesmíru, alebo vzťahu mňa a slnka, kde vlastne príde ten okamih, že ja si neberiem, doslova, že ja si neberiem, ale ja prosím a prijímam. A tento bod, tento zvrat, pretože som veľa rokov pracoval s energiou, tými starými spôsobmi, ktoré mi teraz prídu veľmi manipulatívne, prídu mi veľmi neúctivé, tak vnímam, že ten pre mňa v tejto chvíli zdravý spôsob napojenia na takúto nejakú božskú silu, tak má veľa aspektov. Jeden je také spojenie s tou yangovou silou, teda s tým vesmírom. A jeden je s takouto yinovou, s takouto viacej ženskou a zo zemou. A že mi príde dôležité, že to je vzťah, že aký vzťah mám vlastne k Bohu, aký vzťah mám k Matke Zemi, že to nie je technická vec, že to je konkrétny vzťah a že vlastne k tomuto vzťahu sa prepracovávam vlastne aj cez to, aký vzťah mám ja so svojím otcom a so svojimi predkami a so svojou mamou a potom s tou veľkou mamou ako zemou. Čiže vlastne tiež je to taký krok, ktorý mne sa zdá, to je môj názor, netvrdím, že to je vysekané do mramoru, ale čo pozorujem ja u seba, u klientov a skupín, tak my vlastne nevieme mať naozaj zdravý vzťah k tomu mužskému božskému a ženskému božskému, pokiaľ si vlastne nejakým spôsobom neupracujeme vzťahy k svojim predkom, k mame a otcovi. Hej, pretože fyzicky sa to potom niekedy prejavuje tak, že keď človek vlastne nezažíval bezpečie v tom, keď ho nosili na rukách alebo dostatok toho telesného bezpečia, tak si nemusí všimnúť, že vlastne keď kráča po zemi, tak má problém sa jej odovzdať, pustiť svoju váhu. Veľa ľudí potom chodí také, jak mačka na vode. Hej. A je ťažké vlastne spraviť také, že však pustí tie svaly, že pustí vlastne tú váhu, ktorú nemusíš držať vo vzduchu v napätí. Hej, veľa ľudí chodí takto. Hej, a teraz akože dôveruj, tá zem ťa unesie, že, hej, a že nie si na to sám, je tu niečo väčšie, čo ťa bude niesť. Je tu niečo väčšie, čo ťa nesie. Hej? A to sa dostávame akoby príbehy z detstva, jak sme boli opatrovaní, jak vlastne sme boli nesení. Hej? A cez to sa vlastne my potom postupne dostávame k tomu, že sme nesení niečím väčším, či už vesmírom, alebo zemou a tak ďalej. Tak toto je taký môj nejaký spirituálny pohľad na to. Veľmi telesný vlastne. No, u mňa
sa to dialo, myslím, keď som si to prvýkrát uvedomil, že je tu niečo viac, niečo vyššie, že nie sme len to telo, tak bol to kontakt so smrteľnosťou. Vždy, keď zomrel niekto blízky, či už to bol otec, alebo keď mi skoro zomrel syn, tak vždy tam boli chvíle, kedy cez to srdce som cítil jednak veľkú bolesť a zároveň som cítil, ako sa nejak aj otvára. Myslím si, že srdce. Vtedy som to cítil, že to srdce je brána k Bohu. A sám túto tému skúmam, objavujem aj vďaka jednak Marekovi, našej spolupráci, alebo aj iní kolegovia, s ktorými som v kontakte. Tak táto téma je taká stále pre mňa zraniteľná a nová. A tiež sa podpisujem pod to, čo vravel Marek, že pre mňa tá cesta, keď sa bavíme o tom nebeskom otcovi alebo o Bohu, tak pre mňa je to, že tiež to začína u toho fyzického, biologického otca, že mi to značilo, že pokiaľ nemáš túto tému vyriešenú, ako chceš ísť ako keby k tomu ďalšiemu prechodu od toho biologického k nebeskému. Myslím, že prírodné národy to tak mali, že v určitom veku tie decka proste chápali, že už je tu iba nebeský otec a matka zem. A my to tu v našej kultúre nemáme, že 40-ka, 50-ka stále tu kopec ľudí rieši tieto dva základné vzťahy biologického otca a mamu. Čiže ja som rád, že sa tejto téme venujem teraz a stále viac a viac sa ju snažím skúmať. Takže pre mňa je to tá kontakt so smrteľnosťou, že je tu niečo viac, ako sme my. A zároveň aj to, čo spomínal Marek, máme každý nejaké dary, nejaké talenty, že nesieme tu niečo, čo sme sa sem prišli naučiť a zároveň odovzdať to ostatným tie dary. A je to naša zodpovednosť, nie je to možnosť. Teda je to možnosť, ale ja som v jedno životné obdobie prišiel, že je to zodpovednosť vlastne, keď ich nesiem, tak ich potrebujem dávať von a keď som si toto uvedomil, tak sa to začalo diať a to bolo to krásne potvrdenie, že začala prichádzať tá spätná väzba od ľudí a zároveň ja som si uvedomil, že aha, že ja už ako nechcem vlastne robiť nič iné, že už není čas strácať čas. Lebo vlastne nevieme, koľko tu máme vymeraného toho času a pre mňa toto bol veľký á moment, keď som začal robiť túto prácu, že Stano, tu je teraz tvoje miesto a postupne tá cesta sa ukazovala, takže pre mňa je to aj tá zodpovednosť za tie svoje dary, ktoré sme sem prišli sa naučiť a odovzdávať. Takže asi toľko. Ja vám ďakujem. To, ako hovoríte, tak to ako keby zapadá do toho, ako aj ja vnímam ľudí v zmysle toho, že s čím sa potýkame, že si vlastne prechádzame presne, ako ste hovorili, tým čistením alebo liečením tých vzťahov s rodičmi, čiže vlastne práca s pocitmi, s nejakou rodovou záťažou, možno karmickou. A že potom ten človek, keď akoby sa zasekne v tom práve, ako si aj ty povedal, že stále vlastne rieši tých rodičov a čaká na niečo, tak ako keby, že sa nič v tom živote nemení a že ľudia povedia, že už toľko rokov čistím a toľko na sebe pracujem a stále nič. A práve až keď človek si dovolí to, ako si aj ty, Stano, hovoril na začiatku o tom drakovi, ako priznať ten svoj potenciál, tú svoju silu a dovoliť si žiť akoby to svoje poslanie, tie dary, postaviť sa za ne a vlastne vykročiť. Čiže presne, ako vy vnímate tú tému toho poslania akoby duše u ľudí a že či to aj vy tak vidíte, že to je akoby až potom už to skutočné, že dovtedy sa len motkáme a čistíme a do nekonečna. Pre mňa je tam jedna taká určujúca vec v tomto celom a to je to akoby téma úcty k sebe samému. Hej, že ohľadom aj darov a ostatných vecí, že dávanie tých darov tak, aby to bolo zmysluplné a prospešné aj pre mňa, aj pre tých, ktorým tie dary mám dávať. Že to je ako téma, ktorá, a pozorujem to vlastne niekoľko rokov, keď som ja si riešil svoje
supervízie a terapie ohľadom toho, ako ja pracujem s ľuďmi a zároveň, keď pozorujem teraz a robím vlastne supervízie pre druhých ľudí, ktorí pracujú s ľuďmi, tak tam vidím to, že človek má nejaké dary, ale častokrát vlastne, keď nemá akoby úctu sám k sebe, tak ten spôsob, akým dáva ten dar, tak ho zároveň ničí. Hej. To je taká zaujímavá, že napríklad maséri, a to bola taká moja veľká téma, že ako OK, máme nejaký dar dotyku a dar prítomnosti, ale to, čo som si ja napríklad 15 rokov neuvedomil, že popri tom, ako som mal ten dar, tak zároveň ako tým drakom, ktorému som sa mal vystaviť, bol napríklad strach z odmietnutia napríklad. Že vlastne bolo pre mňa jednoduchšie byť v tej pozícii toho maséra, ktorý dáva ten dotyk a chce s ním byť v kontakte, ale si neuvedomuje napríklad potom, že koľko vlastne ja si beriem z toho celého, že jak to mám ja sám pre seba vyriešené. Že veľmi veľa ľudí, ktorých stretávam, ktorí vlastne síce majú nejaký dar, ale vlastne akoby nepreberajú zodpovednosť za to, aby sa pozreli, ako ho používajú. To je veľmi veľká téma, aj s ktorou sa stretávam v podstate ako dennodenne a na každom seminári a na každom kurze. Je to také, že OK, chlapi nesú nejakú silu, hej, ale ako ju používame nejakým? Hej, že používame tým spôsobom, že pre koho to je vlastne prospešné? Hej, to je taká otázka, ktorá je v tom pre mňa veľmi dôležitá. Keď čokoľvek sa ide diať, hej, vidím napríklad niekde niekoho plakať, alebo niekto niečo opravuje, alebo čokoľvek, že keď mám v sebe to, že idem niečo dávať von, hej, tak sa pýtam, že pre koho to je prospešné? Čo je za tým, čo tam chcem dávať? Že ten kontakt s tými darmi podľa mňa je veľmi náročný v tom, že naša kultúra nemá naprogramované také akoby silné spojenie s telom. Že cítenie sa v tele v tom, že čo to so mnou vlastne robí, kam ma to vedie. Pretože pokiaľ ja nemám dostatočné spojenie so zemou, ja síce môžem akoby robiť dobrú vec, ale pokiaľ nerobím na správnom mieste, tak to nemá efekt. Hej. A veľa ľudí akoby rieši toto, že ako je, jedna otázka je, že či idem to svoje poslanie alebo ten svoj dar. Podľa čoho to budem vedieť, že to tak je? Hej. No, tak keď robíš niečo, z čoho aktuálne ako nemáš radosť, hej, tak vlastne vieš, že v tom aj tak akoby niečo neprúdi. Takže aj keby si robil to, čo robiť máš, ale nemáš z toho radosť, tak to vlastne aj tak neplní efekt. Takže vlastne akoby, a nechcem teraz povedať, že tu má byť naháňanie sa za nejakými pocitmi šťastia, hej, že to je niečo úplne iné, ale akoby tá hlboká radosť, ja to mám pre seba taký akoby, že súhlas na všetkých rovinách, že ten radosť je taký pohyb, také niečo, keby som to previedol na fyzickú rovinu, také, že keby sme boli psi, tak pri tom, čo robíme, sa nám vrti chvost. Hej. A pre nás na tej telesnej štruktúre to predstavuje napríklad krížovú kosť a kostrč. Hej. Že pokiaľ ja naozaj robím to, čo mám robiť, čo je akoby ten môj dar a zároveň z toho mám radosť a mám to vysporiadané, tak vlastne hýbem zadkom a teším sa. A je to, že wow, hej, ako hovoríme, že pretancujem sa životom a je to super. Hej. A vtedy vlastne je to spojené tak, že to dáva zmysel. Pretože to moje dávanie daru je vždy nejako spojené s tým, že to má robiť nejaký prospech a keď to robí nejaký prospech, tak niekde to vytvára radosť u tých, ktorí to prijímajú, lebo to dáva zmysel a zlepšuje to kvalitu života. Hej. Že keď mne vlastne ten dar, ktorý mám, alebo to niečo, čo robím, nezlepšuje kvalitu života, nerobí mi to radosť, tak je úplne jedno, či akoby idem svoje poslanie, alebo ho nejdem, pretože táto základná časť vlastne nie je vyriešená. Takže pre mňa akoby to, že nachádzanie toho svojho poslania súvisí veľmi s tým, že príjmem seba v tele a v tom, čo sa tam deje. A to telo v spojení so zemou má automaticky nasmerované, hej, že toto je tvoj smer v živote. A keď pôjdeš týmto spôsobom, tak robíš to, čo máš robiť, stretávaš tých, ktorých máš stretávať. A zároveň sa z toho tešíš, pretože je to tá cesta, kde je pre teba najviac energie. Hej. Čiže pre mňa to poslanie ako veľmi súvisí s tým, že pokiaľ aj niekto ide po svojej ceste, ale je zaťažený vnútornými kritikmi alebo vecami a nemá toto vysporiadané, tak mu svojím spôsobom z môjho pohľadu ten efekt, myslím ten dopad na život a dopad na telo, je vlastne úplne jedno. Hej. Že či ide to poslanie a nemá z toho radosť, alebo nejde to poslanie a pritom sa snaží si užívať, není v tom až taký veľký rozdiel. Hej? Čiže
My sa potrebujeme podľa mňa akoby všetci pozrieť na seba do tela, jaký vzťah máme k sebe a k životu, čo potrebujeme, čo sú také tie naše potreby, kde sa klameme, alebo kde, hej, ak dneska na tom výlete v lese som našiel tieto okuliare a som si tak hovoril, že čo mi to chcelo povedať, že tie okuliare sú nepoškrabané, sú super, hej, že ako, OK. Hej, a teraz, že akoby, že čo sú tie veci, pred ktorými v svojom živote zatváram oči? Hej, čo sú tie veci v mojom živote, ktoré nechcem vidieť? Alebo kde druhých nedovolím, aby videli mňa? Hej. A keď ja vlastne ako s hrdosťou idem svoju cestu a mám z toho radosť a som v tom spojení, lebo dôverujem svojmu telu, hej, vrtím si tam chvostom a proste idem, tak okay, vtedy to dáva zmysel. Takže pre mňa ako veľa ľudí veľmi natvrdo hľadá, lebo zase sa to stalo niečím takým ako must be, niečím moderným, že všetci musíme šlapať proste ako svoje dary a svoju cestu a svoje poslanie najlepšie. Všetci musíme ísť svoje poslanie, ale veľmi málo ľudí z toho má naozaj radosť. A toto je taká vec, ktorú by som tam chcel vyzdvihnúť, že OK, v prvom rade dostať sa k tomu úcta k sebe a cez úctu k sebe začnem vnímať, kam ma vedie život a vtedy tie dary automaticky s radosťou zo mňa tak akoby sršia. OK, ďakujem, Stanko. Zhrniem len pár myšlienok, čo mi prichádzalo. Tá naša cesta by mala viesť ozaj k radosti a spokojnosti. Pokiaľ dlhodobo v živote idem nejakou cestou a nie som na nej spokojný, tak toto je pre mňa jasný ukazovateľ, že to nie je správna cesta. Čiže keď sa pozriete na svoju prácu, na svoje vzťahy alebo nejakú inú situáciu, miesto, kde bývam, žijem, tak som to naozaj spokojný. A keď nie, tak prečo? Čo z toho vlastne mám, že tu zotrvávam roky? A ďalej, skôr tak ešte sa vrátim k sebe. Ja si môžem myslieť, že niečo je moje poslanie. Hej, pre mňa to bolo dlhé roky práca ako s technikou. Ja som vyštudovaný ITčkar, ale to je to, čo som si myslel, že mám robiť. Hej, byť v nejakom korporáte alebo istým technickým smerom programovania, neviem čo. Ale to bolo iba na úrovni mysle. Hej, túto rovinu v nižšie som odstrihával a Marek spomínal, že ako v našej kultúre nie sme podporovaní v tom, aby sme cítili srdce, telo, intuíciu, brucho. A keď sa to spojí, tak proste vieme, že toto je moje miesto, toto je moje poslanie. A ja som si po vysokej škole proste začal sa o to zaujímať a zistil som, že hlava chcela ísť tou nejakou technickou cestou alebo nejakou, kde zarobím dosť peňazí a budem mať nejaký pohodlný život. Ale to telo s tým nebolo v súlade. Ja som nebol šťastný a spokojný v tej firme, v ktorej som začal pracovať, takže počasom som vedel, že je tu niečo iné a začal som to hľadať a trvalo mi niekoľko rokov, kým som proste vedel, že teraz je toto miesto. Toto je moje miesto a to sa stalo pred rokom aj niečo, keď sme sa s Markom prvýkrát stretli na bráne a tam som proste vedel, že niečo je tu viac ako len obyčajné stretnutie dvoch lektorov. A vtedy som sa o to začal zaujímať, že čo je to viac, takže keď už pre nás sú to konkrétne nejaké signály v tele, tak vtedy sa o to začína zaujímať. A to je aj ďalšia časť práce, ktorú prinášame nielen mužom, ale už aj ženám cez tieto kurzy viac sa spájať so všetkými časťami, nielen smyslov. Asi toľko. Píše nám jedna diváčka. Ahojte, pozdravujem vás. Počúvam od začiatku. Ďakujem za skvelú debatu a mnoho podnetných informácií. Chcem sa opýtať, kde z pohľadu muža je hranica medzi tým dokázať si svoju silu a hodnotu ako muža, tým, že robím všetko sám a sám, a kde je to už za hranicou. Je to vlastne workaholizmus. OK, čiže kde to je za hranicou normálnosti, je to workaholizmus. Tak dvaja workaholizmus. Tak podľa mňa vyjadriť. Áno, tak to je ako workaholizmus je niečo, čo mi bolo veľmi blízke.
No tak podľa mňa to je jednoduché, že pokiaľ ten chlap proste ako vo väčšine vecí funguje sám, tak je to jednoznačný signál. A podľa mňa ale je dôležitý signál takého toho, napríklad komunikácie toho svojho života, aj profesného života, toho, čo mi tam robí radosť, čo tam je OK, čo tam nie je OK. Napríklad komunikácia toho aj s partnerkou mi príde veľmi dôležitá. Aj, že takéto spoznávanie sa v tom. A workoholizmus ako taký, no, tak keď nám to v tom vzťahu vlastne funguje a vyhovuje, tak vieme a komunikujeme o tom, keď mi partnerka povie, že má pocit, že je so mňou málo a chce byť so mňou viacej, tak tiež je to určitý signál. Hej. Ale môže to byť aj opačne, pretože samozrejme teraz ako máme veľa workoholíčiek, takže to je také niečo, kde to, čo sa rozhodne netýka iba mužov, že to vlastne už mám taký pocit, že není žiadna téma, ktorá sa týka iba mužov alebo iba žien, že to máme tak premiešané, že sa o tom dá báviť pomaly všeobecne. Ale za hranicou normálnosti je to určite tam, kde vlastne ten chlap prestáva byť v takom tom, jak to nazvať, pocitovom kontakte so svojim okolím, so svojimi priateľmi, so svojou rodinou. Že to je podľa mňa obrovská časť toho celého, kde ten workaholizmus vlastne vo väčšine prípadov, keď sa na to pozrieme, tak tá jeho funkcia je vlastne taká ochrana pred pocitmi alebo pred neželanými alebo nejakými pocitmi, ktoré nám nerobia dobre. Napríklad takého toho, že neviem, tu som mal pocit, že nie som dosť, tak keď budem workaholik a dosiahnem nejakú pozíciu, tak vtedy ako budem mať nejakú hodnotu. A mám pocit, že to poznáme nejakým spôsobom všetci. Ja tiež som pár rokov fungoval ako projektový manažér a teda ako síce som na tú dobu niečo zarobil, ale zároveň akoby som nebol v tom ani šťastný a zároveň to bola nejaká forma úniku, ktorú som pozoroval na tom, že zrazu som strácal kontakt so svojimi priateľmi. Nemal som čas na priateľov, nemal som čas na rodinu, nemal som zrazu čas na veci, ktoré mi robia radosť. Hej? A to je ten moment, kedy ako je dobré si dať na to bacha, pretože sa mi to udialo aj v tejto práci, ktorú ako robím zo srdca rád, ale pred pár rokmi som si uvedomil, že hej, ja už som 3 roky v depresii, jak sa to stalo, to je prúser. Hej? Čiže určite, keď chlap alebo žena strácajú kontakt vlastne s takými bežnými radosťami života, so svojimi známymi, so svojimi deťmi a napríklad v mojom prípade to bolo, že som si uvedomil, že ty brde, ja už som pol roka nebol na bicykli. Aha, už 3 mesiace som si nepúšťal hudbu, ktorú mám rád. Kde sa to stalo? Hej, že to má tendenciu akoby tak zožrať do takého nejakého tranzu a niekedy si to uvedomujeme sami a niekedy proste je fajn, keď to napríklad aj priatelia okolo nás, od toho sú niekedy tí priatelia, že nám povedia, že pr, kámo, halo, že trochu si uletel. A ja to mám tak, že ak mám priateľov, tak očakávam, že pre mňa spravia túto službu, hej, že mi povedia, že trochu si uletel. Hej, takže workoholizmus podľa mňa začína tam, kde sa nám začínajú strácať vzťahy alebo začínajú sa kaziť vzťahy. To je podľa mňa tá hlavná rovina. A potom samozrejme ide tá rovina nejaká únavy, vyhoretia a podobných záležitostí, ale to už vlastne je jasný signál toho, že už vlastne nemáme energiu napríklad na vzťahy, nemáme akoby energiu na vnímanie krásy a tak ďalej. Tak to je tak za mňa. Ja len v krátkosti by som určite kládol hodné otázky tomu mužovi. A jedna ma napadla, že čo vlastne potrebuje, čo skutočne potrebuje ako muž, a prečo potrebuje toľko pracovať, alebo čo je za tým, od čoho uteká napríklad. Mnoho mužov uteká do práce, lebo sa nechcú stretnúť s niečím nepríjemným vo vzťahu. Tak sú do 8. do večera v práci. Takže začať klásť tie vhodné otázky. K tomu sa, myslím, aj o chvíľku dostaneme. Tak sa k tomu môžeme hneď dostať. Takže vy dvaja, alebo teda vaša spolupráca priniesla aj karty. Sú to dračie karty,
Sú nádherné, môžete ich aj ukázať, máte ich takto po ruke. Takže aj o týchto kartách budeme teraz hovoriť. Tak asi najprv poďme na to, ako vás to vôbec napadlo, urobiť nejaké karty a potom teda, o čom tie karty sú, ja teda viem, ale bolo by dobré, aby ste to vypovedali. Ako sa s nimi dá pracovať a ako ste vlastne tvorili tie otázky? Tak začnem ja. Tak je to taký príbeh, ktorý začal v marci roku 2018, kedy som si tak skúmal a nechával som svoje telo sa nalaďovať, že kam ho chce zem viesť. A začalo ma viesť niekam do polusu, do nákupného centra, kde som si hovoril, že takto som si rátal, že ma zavedieš niekam do prírody alebo k jazeru, alebo že prečo zrovna do nákupného centra, že ako to mi išlo mimo moju mandalu. No ale zaviedlo ma do Pantarej a previedlo ma rôznymi takými tými oddeleniami, až som skončil pri jednom, kde bolo takýto v koži viazaný notes a som si hovoril, že ožiš, ďalší notes, OK, že čo s ním budem robiť, už mám doma 4, do ktoré nemám zapísané, že ďalší notes. Tak som ho teda zobral, no a robil som si potom takú šamanskú cestu, kde moje telo chcelo zobrať ten notes so sebou a mal som taký moment, kedy som vlastne zisťoval, že čo ďalej v mojom živote, že som cítil, že potrebujem niečo zmeniť, ale že vlastne ja sám zo seba neviem, že čo. Tak som sa tak naladil, otvoril som sa a ja zrazu som mal taký pocit, že niečo tak ku mne klesá, taký pocit nejakej iskry alebo niečoho. A keď to prišlo, tak som mal zrazu obrovskú potrebu zobrať ten zošiť a napísať tam otázku, že ako sa práve máš? Hej, a že zaujímavé. A potom mi prišla ďalšia. Tu som napísal na ďalšiu stranu. A prišla zrazu idea, prišiel nápad, že napísať knihu, kde na každej strane bude len jedna otázka, ktorá bude pomáhať človeku sa uvedomovať, zvedomovať, také niečo, čo vlastne je niekedy veľmi ťažké akoby podporiť sám seba v takom tom každodennom fungovaní. Tak som začal písať túto knihu postupne. A v nejaký moment som sa zasekol a uvedomil som si, že niečo tu neladí a že niečo tu chce byť ešte inak, tak som vytrhol som jednu stránku z tej knihy a zistil som, že Ježiš, to by boli super karty. Hej. No a tak som chvíľku pracoval na tých kartách, až som sa vlastne dostal do bodu, kedy som pochopil, že potrebujem akoby rozšíriť tú prácu, že je to väčšie ako ja sám. To bol taký prvý zaujímavý pocit, že je to väčšie ako ja sám. A že potrebujem do toho niekoho zavolať. A pôvodne som tam chcel zavolať nejakého investora, že proste si nechám zaplatiť prácu na rok dopredu a budem sa s tým hrať a neviem čo. A potom vlastne jedna z otázok prišla, že kde je tvoje srdce? Čo robí a čo potrebuje? Tak som sa spojil so svojím srdcom a som si uvedomil, že áno, hlava chcela investora a neviem čo všetko ďalšie. A vlastne cez tú otázku, čo potrebuje tvoje srdce, som si uvedomil, že áno, že mám tu v poli človeka, s ktorým som sa nedávno stretol, aj keď to nedáva logický zmysel, tak ja v srdci a v tele veľmi presne viem, že potrebujem napísať Stanovi, že čau Stano, že mám tu takýto projekt, že možno haluška, že cítim, že ťa k tomu potrebujem, že čo ty na to. A ja Stano, že zaujímavé, že tak poďme sa na to pozrieť. No a vlastne taká najintenzívnejšia časť našej spolupráce bolo počas korony, kedy sme vlastne sa každý deň stretávali a ťahali sme si jednu otázku z tých kariet, ktoré vlastne ako my v priebehu rokov prichádzali jednak z výcvikov kineziológie, procesorientovanej práce, šamanizmu a rôznych smerov, ktoré som vlastne stretol, všetky otázky, ktoré akoby mi veľmi pomohli v nejaký bod môjho života, že mi priniesli vlastne zrazu pohľad na seba, akoby nejakú formu slobody, o ktorej som nevedel, že je možná v živote. No a vďaka Stanovi vlastne sme začali tie otázky aj preformulovať, prichádzali nové a v tej spolupráce so Stanom zrazu sa objavilo to väčšie, ktoré v tom je. A ja zrazu som si uvedomil, že wow, že áno, že so Stanom vlastne akoby to zrazu dáva zmysel. Stano začal prinášať nápady, ktoré vlastne ja som nemal, ani som ich nemal odkiaľ stiahnuť, takže
Áno, aj pre mňa je táto spolupráca nová a ešte som nezažil takú spoluprácu. A to, čo som ako prvé ma zaujalo, je, že tieto karty pracujú hodne s pocitmi, čiže vedú ľudí k podstate. A ako vravel Marek, 3 mesiace sme si každý deň prechádzali každou jednou kartou a objavovali sa tak silné veci, s ktorými som nemal odvahu sa kontaktovať roky. Čiže pre mňa to bolo tá osobná skúsenosť, že toto je veľmi silná vec, veľmi pravdivá vec, ktorá vedie ľudí k príčine, k podstate. A teším sa, že toho môžem byť súčasťou. No a jeden z mojich darov je vlastne dávať veciam nejakú štruktúru a pomáhať im zhmotniť sa v hmote, zhmotniť sa myšlienkam. Čiže to je jedna časť, ktorú tam prinášam a zároveň sám som si tiež prešiel rôznymi výcvikmi alebo pracujem s mužmi a zistil som, že tá práca s tými pocitmi je fakt veľmi efektívny nástroj, keď sa chcem niekam posunúť v živote, keď chcem už pustiť staré veci, keď už sa točím na tej špirále dookola, tak práca s pocitmi, ktoré máme uložené v tele alebo nie sú dokončené, tak cez tieto karty sme vložili do nich 90 esenciálnych otázok, cez ktoré sa môžu ľudia skontaktovať so svojimi pocitmi. A zároveň, keď tie karty budú používať, tak sa im doslova nainštaluje apka do ich vedomia, že tie otázky si budú klásť aj bez kariet potom v budúcnosti, keď sa ocitnú v tých vzťahoch pracovných, partnerských alebo iných. Čiže aj to je jeden z takých benefitov, čo to ľuďom prinesie, že týmito otázkami ostanú ako vybavení už potom. Čiže len v krátkosti asi o čom sú, ale kľudne Marek ešte doplní. Pre mňa to, čo je vlastne tá asi najdôležitejšia časť tej téme je, že tie otázky, ktoré sú v tých kartách, alebo teda tie informácie, nám pomáhajú sa začať mať tak radi a tak sa o seba zaujímať, ako sa o nás nikto nikdy nezaujímal. Čo je obrovská časť, pretože to som si uvedomil, že ja sa neviem napríklad spýtať nejakú otázku u seba, pokiaľ ako sa nemám dostatočne rád. Napríklad taká otázka, že koľko tekutín potrebuješ práve teraz, napríklad. Hej? A veľa ľudí rieši vlastne ako tému toho, napríklad, poviem konkrétny príklad, hej, prichádzali za mňou páry, ktoré napríklad riešili to, že prečo sa im nedarí v sexe a podobných veciach. A sme zistili, že vlastne, že oni už niekoľko rokov v sebe majú vlastne deficit tekutín. Hej. Alebo, že už niekoľko rokov vlastne ako sú unavení. Hej. Niekoľko rokov vlastne poriadne nedýchajú. A my potom riešime niečo, čo sa tvári ako problém a vlastne si neuvedomíme, z čoho ten problém vzniká. To vlastne taká základná časť, kde sa začneme brániť svojim pocitom, je to, že začnem menej piť, začnem menej dýchať, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. To je nevedomý spôsob, ako sa chránime pred pocitmi, ktoré sú nám nepríjemné. A v tejto dobe všetci chceme mať viacej energie, hej, plus minus. No lenže málokto si uvedomuje, že čo je vlastne tá energia, hej, že energia vlastne sú naše city, hej. Niekto hovorí, že pocity, ale by sme mohli povedať, že sú city, pocity a emócie. A každá z tých vecí je niečo trošku iné. A že keď ja vlastne mám v sebe nainštalované nejakého vnútorného kritika, ktorý hovorí, toto by si nemal cítiť, takto by si to nemal mať. Hej? Tak začnem vlastne akoby sa tomu nejakým spôsobom buď s tým bojovať, alebo sa tomu brániť. No sa udeje to, že ja vlastne si začnem zakazovať alebo spochybňovať svoje city a pocity. Niekto by mohol povedať aj takéto spojenie s intuíciou. A v tej chvíli sa deje to, že sa začíname strácať. Že ja keď nemôžem začať veriť svojmu telu, svojim pocitom, tomu, čo sa tam naozaj deje, tak vlastne nemám komu veriť. Hej? Čiže zároveň mám málo energie a potom mám tendenciu vlastne ako hľadať tie odpovede vonku, ale to nefunguje. Hej? Takže tam sú napríklad také otázky ako že aký strach sa skrýva za týmto hnevom. Hej. A my si nemusíme uvedomiť, že keď sme častokrát nahnevaní vo strachu, teda v nejakých vzťahoch, hej, že ten hnev vlastne len ako na niečo poukazuje, že nejde o ten hnev, že možno tam mám nejaký strach sa nechať vidieť, niečo povedať, nechať sa vidieť, že možno nie som dokonalý, alebo Boh vie čo. Hej.
jedna z tých kariet napríklad je povedz mu alebo jej úprimný kompliment. Hej. A to je niečo také, čo je dvojsmerné, pretože jedna časť je, keď ja ako s ľuďom okolo seba nedávam komplimenty, tak v podstate ako v skutočnosti to, čo sa deje, tak s nimi nemám naozaj vzťah, pretože keby som s nimi naozaj mal vzťah, hej, tak mám tendenciu vlastne akoby oceniť to, čo tam oni prinášajú, že tá úcta sa prejavuje aj tým oceňovaním. Ale zároveň si nemusím všimnúť, že môžem mať tendenciu mať veci veľmi pod kontrolou a potom je pre mňa ťažké prijímať komplimenty, pretože prijímať komplimenty znamená sa niekomu otvoriť a niečo prijať. Hej, takže veľa ľudí, ktorí rieši napríklad prosperitu a podobné veci, tak si neuvedomujú napríklad to, že vlastne nedávajú komplimenty a je ťažké pre nich komplimenty prijímať. A to sú také drobnosti, ktoré si nemusíme uvedomiť. Napríklad je tu taká otázka, ako sa ťa to dotýka? Ako sa s tým máš? A to je presne také to, že keď sme v nejakom švungu, keď sme v nejakej rýchlosti a niečo sa nám deje, tak si nemusíme vlastne uvedomiť, že vlastne už tou činnosťou zdrháme pred tými pocitmi, ktoré nám tam nesedia. Že máme nainštalované také lepšie je sa niečomu vyhnúť. Hej. A takáto karta napríklad spraví to, ako sa ťa to dotýka, no ako sa ma to dotýka. A každá tá karta vlastne vedie do spojenia s telom. Tak si napríklad môžem všimnúť, že aha, vlastne už nejaký čas mám taký ako tlak na hrudníku, alebo tu ma to pichá, alebo mám taký pocit, ako keby ma niekto tlačil, hej, alebo ťahal, alebo čosi. No a vlastne každá takáto karta sú také, ja by som to nazval, že dvere do duše. Hej, do toho, čo sa nám vlastne naozaj deje. Že keď si to všimnem v rámci takého toho, že teraz sa ma to dotýka, mám taký pocit, že mám tlak na bedrách. Okay. A o čom je ten tlak na bedrách? Keď sa človek do toho trošku akoby nacíti, tak napríklad môže dostať taký pocit, že mám pocit, že toho na sebe nesiem príliš veľa. OK, a kde toho na sebe vedneš príliš veľa? Čo to je? Mm-hmm. V tomto vzťahu, či už v práci alebo vzťahu, mám pocit, že preberám veľa zodpovednosti za niečo, čo mi nepatrí. A to takéto uvedomenie zrazu nielen uvedomí, že aha, sa mi vyjasní, ale zároveň mi to ukazuje, čo potrebujem urobiť, že tam je vlastne akoby cez to telo, keď si to nacítim, nielen ako mentálnu časť, myšlienku, tak to cez to telo vlastne automaticky mi ukazuje, čo potrebujem spraviť. Hej. Že ja som si napríklad myslel kedysi, že je pre ľudí bežné vnímať, ako sa majú v srdci. Hej. A popri tom teraz, keď sme vlastne dali vytlačiť tieto karty a stretávam sa s ľuďmi posledného pol roka a objaví sa tam otázka, ako sa má tvoje srdce, aká je tam atmosféra, hej, potrebuje niečo, tak zrazu zistíme, že to vôbec nie je bežné a že my keď chceme nejako viac s radosťou fungovať, tak taká otázka, ako sa mám v svojom srdci, vie byť veľmi zásadná. Čiže vlastne tie otázky sú stávané na takéto, že keby som bol malé dieťa a niekto sa o mňa naozaj zaujíma, moji rodičia, komunita okolo mňa, kamaráti a tak ďalej, že by sa naozaj o mňa zaujímali, tak vlastne by mi dávali takéto otázky. Čo je samozrejme náročné, pretože to teraz nie je nejaké odkazovanie na to, že sa to malo diať. Pretože keď sa pozrieme na históriu svojho rodu a tak ďalej, tak ešte nedávno sme tu mali vojny a ľudia boli radi, že prežili a neriešili kvalitu života. Ale my teraz potrebujeme riešiť kvalitu života a tá kvalita života sa dá riešiť len tak, že vlastne sa začneme o seba zaujímať tak, ako sa o seba nezaujímali tie generácie pred nami, lebo na to nemali priestor. Hej. A toto je dôležité si uvedomiť, že aby sme neprenášali nejaký hnev alebo takéto veci, vinu na tie generácie pred nami, oni na to jednoducho nemali priestor a je potrebné to uznať a sa tomu pokloniť, ale zároveň prevziať zodpovednosť za to, že OK, preberiam zodpovednosť za to, že sa chcem mať najlepšie, ako sa len dá. Hej. Naozaj to robím? Alebo sa odkazujem, že však niekto by to mal. Hej. Takže tieto karty vlastne nám pomáhajú vlastne akoby, hľadám aj na to taký ten výraz, také ako, že nám pomáhajú, aby nám tak akoby kliklo niečo, že svitlo, že aha, hej, že tu mám tu iné možnosti, mám tu oveľa viacej slobody, než som si myslel, že je možné. Hej. A toto je veľmi dôležitá časť, že
tie karty nám pomáhajú sa dostať z myslenia dole do tela, pretože naše telo nám vie ukázať veci, ktoré vlastne sme nikdy nevideli. Hej? Že napríklad teraz aj hovoríme, že chceme žiť rovnocenné vzťahy. OK, ale tie generácie pred nami nežili rovnocenné vzťahy. Čiže jak si my máme zobrať príklad z niečoho, čo tu nikdy nebolo? Hej? To proste neexistuje. My sa potrebujeme vydať, jak tá Alenka cez ten čierny les a nachádza tam nové veci. A ten čierny les v našom prípade predstavuje vlastne telo a pocity v tele, hej, ktoré doteraz vlastne nikto veľmi neriešil, pretože to bolo príliš desivé. Takže my sa potrebujeme vedieť stretnúť s tým drakom, pokiaľ sa chceme mať lepšie. Hej. Čiže napríklad taká jednoduchá otázka, ako že kde je tvoje srdce, som napríklad teraz vytiahol. A pre niekoho to môže znieť, že ti hrabe, jakže kde, však jasné, v hrudníku, ne? A hovorím, OK, a pocitovo to srdce je kde? Hej, lebo už všetci vieme, že človek môže byť fyzicky niekde a duchom niekde úplne inde. Hej, môže mi niekto podať ruku a môže mať pocit, že on v tej ruke vlastne není. Je to také... Takže takáto otázka, kde je moje srdce, môže napríklad vysvetliť to, prečo napríklad som si vybral partnerku alebo partnera, ktorý vlastne sa o mňa naozaj nezaujíma, pretože ja som si ho vybral z toho bodu, že tiež som sa úplne nezaujímal, pretože moje srdce zostalo v nejakom minulom vzťahu, alebo čo je najčastejšie, hej, najčastejšia časť, čo teraz aj so Stanom riešime na kurzoch, že vlastne sme odovzdali svoje srdce mame, alebo otcovi, alebo nejakému vysnenému, fiktívnemu vzťahu nejakej osobe. Hej. A my si ani nemusíme uvedomiť, že vlastne to srdce sme tam nehali. A potom my chodíme vzťahmi, kde vlastne my sa posúvame ďalej a to srdce zostalo niekde úplne inde. Hej. A potom je logické, že my si nájdeme ľudí, ktorí to majú podobne, alebo ktorým nezáleží na tom, že my tam tým srdcom nie sme úplne. Podobné si priťahuje podobné. Lenže tá finta je, ako si môžeme my uvedomiť to, že OK, niekde sa necítim spokojne, tak jak Stano hovoril, hej, že keď sa niekde necítim spokojne, je to zaujímavý signál, niečo sa tu deje. OK, lenže finta je, že keď to väčšina ľudí okolo mňa nerieši, tak na základe čoho ja môžem prekliknúť v tom a prísť na to, že čo je vo veci. Hej? Takže tieto otázky sú stávané tak, je to 90 otázok, ktoré pomôžu človeku vlastne sa uvedomiť v tej téme, že čo sa tam deje a navyše, čo potrebuje spraviť na to, aby sa v tom cítil dobre. Hej? No, takže to je... tak... Stanko, ty si mal dačo hovoriť, lebo neviem, že kedy bola otázka, už sa stratila. Si na rade? Nie si, lebo mám otázku. Ja som chcel len doplniť, že našim zámerom je priniesť tie karty do rodín, do škôl, do firiem, proste, aby sa tie karty používali denne. A pretože keď sa spojíme s týmito časťami nás, tak začneme žiť pravdivejšie životy a ako Marek hovoril, začneme sa zaujímať tak, ako sa o nás nikto predtým nezaujímal a to môže doslova tam priniesť toľko to tých aha momentov, že zrazu ten život nabere úplne inú kvalitu. Ak sú nejaké otázky, radi zodpovieme. To, čo mne tam príde dôležité, je, že tieto otázky sú stávané tak, tá idea tých kariet je v tom, že aby sme nemuseli len ísť v tom, že niečo ideme, že ideme prežiť ten život, ale že si ho naozaj ideme užiť. Hej, že ten život si naozaj ideme... Počkajte, Marek? Áno? Vy ste mne vypadli, tak neviem, či ste boli vo vysielaní, tak vráťme do bodu, kde Stano išiel povedať, že priniesť to do rodín, do škôl a do zamestnaní, aby... Aby ľudia mohli žiť pravdivejšie vzťahy a aby sa zaujímali o seba tak, ako sa nikto o nich nezaujímal predtým. To bola vodka. Okay. A tam dôležitá časť je, že to nie je, že to, čo chcem dovedať k stanovi, to je dôležité, že veľa ľudí má to, že žiť pravdivé vzťahy, že je také ako niečím suché alebo nejaké, že ťažké a náročné a tak ďalej. To, čo ja chcem povedať tomu, čo hovorí Stano, že aby to prinášalo vlastne radosť, že tie vzťahy a ten život môže byť radosnejší, že ho nielen žijeme, ale že si ho užívame. A to je tá podstatná časť. Zároveň, že som chcel dodať, že my máme vyrobený ako prototyp tých kariet a aktuálne ich dokončujeme.
ešte sa nedajú kúpiť, zohnať nikde, že my sme spustili zbierku na jednej platforme a potrebujeme ešte podporu ľudí, aby vôbec mohli vzniknúť tieto karty, takže koho to zaujíma, tak budeme veľmi vďační za každú jednu podporu a niekde asi v okolí tohto videa sa bude dať kliknúť na špeciálny odkaz, cez ktorý si môžete kúpiť karty v predpredaji a vďaka tomu ich môžeme stvoriť a zhmotniť. Tak aspoň povedzme, že kde by ľudia našli ten link, kde si ich môžu, a tam si ich vlastne môžu kúpiť aj ako keby v predpredaji, môžu aj prispieť, ale aj si ich akoby kúpiť. Áno, už teraz sa dajú kúpiť v predpredaji, je to stránka startlab.sk a karty sa volajú dračie karty, tvoja osobná sila, a tam si môžete vybrať, či chcete jeden balíček, dva balíčky, alebo chcete prísť na večer s dračími kartami, ktoré robíme s Marekom, a môžete tam si vybrať rôzne ďalšie bonusy k týmto kartám, takže je to na každom, koľko prispieje, ale na tej stránke starlab.sk si pozrite všetky potrebné informácie. Uh-huh. A keď ľudia chcú, tak vás vlastne môžu sledovať aj na vašich facebookových stránkach a tam predpokladám, že zdieľate všetky info ohľadne týchto kariet a vašich kurzov. Tak ja mám taký návrh, že ak súhlasíte, že poďme si dať také kolo, že Marek nám vytiahne kartu a otázka moja je, že či vytiahneš kartu pre každého na mieru, aby sme si vyskúšali tri, alebo či si vytiahneme jednu a všetci si ju zodpovieme. OK, ja som to tak spontánne akurát urobil asi 2 sekundy predtým, jak si to povedala. A vyťahol som takú kartu, ktorá mi príde taká, že som ju ťahal akoby, že pre celé to naše pole, aj tých ľudí, ktorí sa vlastne pozerajú alebo počúvajú, tak som vyťahol kartu, na ktorej je napísané, ako by si v tom konal, alebo konala, keby si sa naozaj miloval. A v tom? No, keď má človek nejakú situáciu, niekedy to máme také, že máme nejaké issue, máme nejakú tému v svojom živote práve. Hej. To je jedna možnosť. Alebo druhá možnosť, pozrieť sa na seba v tom bode života, kde sa práve nachádzam. Hej. A spýtať sa sám seba otázku, ako by som teraz ďalej pokračoval v svojom živote, čo by som robil a ako by som to robil, keby som sa naozaj miloval. Krásna, čomu by som povedal áno, čomu by som povedal nie a tak ďalej a tak ďalej. Že naozaj sa naladiť na tú časť, OK, že ako by som konal, čo by som ďalej robil v svojom živote, keby som sa naozaj miloval. Tak čo, ideme si každý zodpovedať? Poďme. Ja si teraz tak uvedomujem, keď tá otázka prišla, že áno, že by som ešte viacej a s väčšou radosťou a nadšením napríklad rozprával o týchto kartách. Hej. Takže pre mňa je to vlastne 2,5-ročný projekt, s ktorým som sa dlho boril a teraz si uvedomujem, že... Si skromný pri mne. Áno, že som ešte stále skromný, že ešte stále vlastne ako by som v sebe zadržiaval nejakú mieru radosti a nadšenia z toho celého. Takže zrazu mi to ukazuje, kde všade vlastne môžem túto svoju radosť zdieľať. Že mi to akoby zrazu otvorilo, že aha, tuto mám kamošov, tu mám týchto pracujú v médiách, tuto mám proste nejaké komunity, kde by to mohlo byť super. A to také, áno, keby som sa viacej miloval, tak si to dovolím ešte viacej. Za mňa mne sa ako keby preformulovala tá otázka, že keby si mal už iba jeden deň života, že vlastne vtedy proste konáme už iba proste, čo je naozaj dôležité. Keby som sa naozaj miloval v tých vzťahoch a v práci, čiže mne sa to nejak premenilo same. A je to, čo si aj naznačil, Marek, že povedať úplne pravdivo, jasne, áno, nie všetkému, čo naozaj, ako to naozaj chcem povedať v živote. Lebo keď som úprimne k sebe, tak ešte to tak nerobím stále. Na 100% nie.
a nerobím to a učím sa to. Takže hovoriť presne áno tam, kde chcem povedať áno, a hovoriť nie presne tam, kde chcem povedať nie. Toto mi to ukázala tá otázka. A každý deň si to zvedomovaš, každej sekunde situácii. Map? No, tak mne prvé hneď naskočilo, že by som si zariadila, aby som sa mohla poriadne vyspať. Tak predtým si hovoril, že otázka tam je, že kde máš svoje srdce, tak prvé prišlo, že sa musím najprv poriadne vyspať, aby som vedela, kde mám svoje srdce. Takže máme deficit spánku a ešte keď si hovoril o tom páre, o ten pár, čo prišiel a bol smedný, tak v podstate za 90% našich akýchkoľvek napätí s Igorom, ktoré keď prídu alebo niečím, tak je vlastne nedostatok spánku, že sme na to prišli, že aha, veď sa nám stačí vyspať a je to zase OK. No. Wow, ďakujem, že to hovoríš. Krásne. To mi príde tak dôležité, že to môže zaznieť v eteri, pretože čo často zažívam, že presne tieto únavové veci, hej, a vlastne aj taká tá naša potreba niekedy mať veci ťažko, ktorú si nemusíme uvedomiť, že je akoby tým základom tých problémov. Hej. To si uvedomujem aj ja, že koľko to robí v mojom živote a uvedomujem si to aj pri tom, keď napríklad mi dojdu klienti na nejaký kurz, hej, špeciálne keď učím povedzme také pomalejšie veci ako kraniosakrálnu terapiu, tak vzichádzajú fakt situácie, že človek sa akože ide učiť na kurz, ale vlastne ako v skutočnosti chce ísť na dovolenku a on si v nejakej divnej predstave kúpi kurz ako dovolenku. Hej, a potom sú tam také situácie, že niekto má niekomu chytiť hlavu a vnímať, čo sa tam deje, hej, a ide potom na ňom zaspať. Čiže pre mňa ako to, čo hovoríš, je obrovská vec a dík, že si to povedala. Máme tu otázku od Zuzky. Ako sa vysporiadať s rodom, keď už nie je koho sa pýtať? Tak to, čo ma pritom mi prichádza, že by som sa spýtal, že čo to znamená vysporiadať sa. Že neviem presne, čo ten vysporiadať znamená. Takže keď ste hovorili, že tí rodičia sú kľúčom k tým ďalším veciam, čiže ako keby ako si vyliečiť ten svoj vzťah k rodu, keď už možno, že nežijú. Tak my máme nejaký vzťah k svojmu rodu alebo rodičom, či už žijú alebo nežijú. Ja môžem pracovať vlastne na svojich vnútorných, nejakom naladení k ním. Môžem pracovať napríklad v imaginácii. Môžem si predstaviť toho rodiča a sledovať, čo to vo mne robí. Hej, či tam mám nejaké smútky, či tam mám nejaký hnev, či tam mám niečo, čo potrebujem povedať, alebo niečo bolo nedokončené napríklad. Hej, niekedy sme sa nerozlúčili napríklad s tými ľuďmi, čo odišli, a to môže byť dosť závažná vec. Takže to je jeden spôsob je cez takúto imagináciu, jeden spôsob je spraviť si nejaké konštelácie, alebo teda respektíve ísť niekam na konštelácie, to je ďalšia možnosť. Jedna možnosť je spraviť si takú vnútornú meditáciu toho, akoby kde pravá strana predstavuje to mužské a ľavá strana predstavuje to ženské. Hej, a dá sa to spraviť cez tú vnútornú prácu s telom, že ako sa má k sebe to moje mužské a ženské, alebo to práve a ľavé vo mne v tele, vedia o sebe, aký majú vzťah, spolupracujú. Hej. A to je vlastne taký ten spôsob, kde my máme naučený nejaký spôsob, ako fungovali naši rodičia a rod pred nami, že ako s úctou sa vlastne brali a my to potom nachytíme vlastne do tela ako určitý spôsob konania alebo hýbania sa. Takže toto sú také tri prvé veci, ktoré mi prišli. Ale určite by som dal, vôbec, že začať s tým, že či k ním mám úctu, všimnúť si, že či k ním mám úctu. Ja len doplním príklad ako z môjho života, že dá sa s tým pracovať, a či už ten človek žije alebo nie, pretože môj otec napríklad nežije a 12 rokov po jeho smrti som s tým začal pracovať a potom po x rokoch som to vyhodnotil, že to má veľký zmysel. Takže aj keď sa niekoho pýtať, tak sú tu spôsoby, ktoré spomínal napríklad Marek, cez ktoré sa to dá krásnym spôsobom uzdraviť. A
či už využijete akúkoľvek inú metódu alebo tú, ktorú sme spomínali, tak myslím si, že to stojí za to si to vysporiadať, ako ste to nazvali. Tak ešte vlastne k tým kartám. Oni sú teda terapeutické, ich mám vlastne tiež doma, dostala som ich od vás na narodeniny a my celkovo sme taká rodina, že aj s deťmi zvykneme sedávať večer pri stole, pri sviečke, pri nejakom dymení a rozprávame sa a už máme doma jedny karty. A tieto sú také rozsiahlejšie, hlboké, hlbavé, sú ako taký strom aj s koreňmi, že niektoré otázky idú tak dohora, niektoré do dola. Je ich fajná kopa, takže vlastne do tej našej rodiny sú super, pretože alebo aj návštevy, keď nám chodia, tak my radi trávime ten čas, že ideme do hĺbky, že nemáme až tak zmysel pre tie plochšie rozhovory. Takže mne tie karty ako keby prišli neuveriteľné v tom, že konečne nebudem ja musieť sa furt pýtať, ale že ich len položím na stôl a že už to nebude na mňa, že furt rýpem a furt niečo chcem vedieť viac, ale že si ich vlastne len ťaháme. No, takže sú riadne zaujímavé a môžu veľmi ako keby pomôcť práve do vzťahov, kde tá dvojica sa učí komunikovať, kde hľadá akoby v tom vzťahu hĺbku, kde si vlastne chcú sa o sebe v tom páre tí ľudia viacej dozvedieť, tak vlastne sú geniálne v tom, že to netreba vymýšľať, ale treba sa len proste povedať, že koľko kartičiek si večer potiahneme alebo koľko času chceme venovať sebe a proste ísť do toho. Takže ja si myslím, že sú naozaj geniálny nástroj. My sme tu vlastne tak celý čas v podstate ukazovali tak nepriamo na to, že prečo je vlastne dôležité, alebo ste hovorili o tom, prečo je vlastne dôležité sa pýtať seba na svoje pocity, na svoje ako keby podvedomé skryté zámery zvedomovacích. Sme to tak hovorili akoby naokolo, ale skúsme to teraz, skúste ešte chlapi vy za seba to teraz ako povedať, že vy ako za seba, že ste proste muži a že prečo je podľa vás v živote dôležité sa seba pýtať a hľadať vlastne, ako to naozaj v sebe mám v tých rôznych témach, či už vzťahových, pracovných, v hojnosti, vo výchove detí, vlastne v čomkoľvek. Ja rád začnem. Pre mňa dlho ten sebarozvoj bol, ako som spomínal, hodne tou hlavou alebo tou mysľou a veľmi jednoduchý príklad použijem. Toto bol pre mňa, predstavte si špičku ľadovca, ktorá je nad oceánom. To je zhruba 7-10% toho, tej masy. A to je aj za mňa to, ako to funguje. Že keď sa zaoberám iba tými 10%, idem do toho mysľou, logikou, egom, tak stále sa budem točiť na mieste. Ale práca s pocitmi, s podvedomím, s dušou, s nevedomím, ako si to nazveme, tak je tých 90% pod tou hladinou. A toto je jedna z pomôcok, cez ktorú sa dá skontaktovať s touto časťou. A keď som začal pracovať pod tou hladinou, tak ten život sa začal rapidne meniť smerom k tej spokojnosti. Čiže pre mňa toto je dôvod alebo význam, prečo je to zmysluplné sa zaujímať o svoje pocity, ktoré tam čakajú, ktoré majú stále energiu a čakajú, kým otvorím tú 13. komnatu. Nemusí to byť vždy príjemné, ale to, čo to prináša, potom je viac radosti, viac spokojnosti, viac... Poviem to ešte na jednom príklade. Proste v našom vzťahu, teda v manželstve už teraz, boli momenty, kedy som to chcel zdať, kedy už sme si povedali, že to nemá zmysel, končíme. A nebolo potrebné meniť toho človeka, ale práve u mňa to bolo dôležité skontaktovať sa s tými pocitmi a poriešiť si tieto pocity. Nie poriešiť, ale prijať ich s láskou. A prijať tie časti, ktoré neboli nikdy prijaté. A vtedy som zistil, že ten vonkajší svet nemusí meniť, ale potrebujem zmeniť vnútorný svet. A vtedy sa zmení aj ten vonkajší. Že toto je pre mňa v kocke asi, prečo to má celý zmysel. A keď sa budem točiť len nad tou hladinou, keď pôjdem tým klasickým, iba pozitívnym myslením, sebarozvojom, ktorý sa hodne popularizuje u nás v západnej kultúre, tak je to
jeden kúsok pizze, jeden maličký kúsok pizze. A to veľké tam stále bude čakať. Takže preto pocity. A pre mňa tam je dôležitá tá časť, že pokiaľ ja vlastne neviem pracovať so sebou alebo svojimi pocitmi, ale pracovať, čo znamená pracovať? Hej, to je zase je dôležité povedať, že v prvom rade prijať to, čo cítim, tak ako to cítim, hej, a nechať to cez seba prejsť a dokázať to komunikovať, tak ja vlastne, keď si niečo také dovolujem, tak mám o seba záujem. Hej, záleží mi na mne. Hej, to je veľmi dôležitá vec. Mám k sebe úctu. Teraz sa veľa omielajú také veci ako seba hodnota, seba úcta, seba blablabla. Hej. Ale tá pointa v toho je, že keď ja prijímam svoje pocity, tak prijímam seba. Mám záujem o seba, mám záujem o to, ako sa mám záujem o to, čo potrebujem. To je prvá vec, ktorú ma to učí, ktorá je v našej kultúre, podotýkam, zakázaná. Hej. Na úrovni akoby podvedomia kultúry je toto časť, ktorá je zakázaná, pretože v našej kultúre ešte stále funguje, že telo je hriešne. A my keď sa bavíme o radosti, a jak hovoril Stano, že to nemá byť len nejaký mentálny výplach, že mal by som byť stay pozitív, že buď pozitívny, všetko je OK. Dole v tele tretia svetová, ale hlava fičí pozitivizmus. Hej. Takže pokiaľ toto chcem naozaj žiť v tele, tak to neviem urobiť inak, akože pôjdem k tomu telu, začnem vnímať, čo sa v ňom deje, začnem vlastne rešpektovať svoje pocity a svoje potreby. To, kde potrebujem povedať nie, kde si chcem vziať a byť, naozaj to cítiť, že áno, toto je tak, takto to mám a potrebujem vlastne v tom byť pravdivý. A keď to robím, tak sa o seba zaujímam. A vtedy sa môže diať to, že vieme fungovať vo vzťahoch iným spôsobom, pretože keď ja sa takto zaujímam o seba, viem sa zaujímať aj o druhého. Povedzme si úprimne, kto chce byť vo vzťahu s niekým, kto sa o neho nezaujíma? Ja osobne nie. Lenže zároveň to nie je také ľahké, pretože my sme neboli naučení sa o seba naozaj zaujímať. Čiže keď chceme žiť normálne vzťahy, ja sa potrebujem v tom my vedieť postarať o seba, že to moje ja potrebuje sa mať tak rado, že má z toho dostatok energie sa zaujímať o toho druhého a z toho môžeme vlastne ako potom obidvaja vytvoriť my. Čiže to, čo je dôležité, prečo je pre mňa dôležité zaujímať o svoje pocity a vlastne ako stretávať sa s tými svojimi drakmi, jednoducho kvôli tomu, že mi záleží na mne a záleží mi na vzťahoch, ktoré mám a záleží mi na tých ľuďoch v tých vzťahoch. Hej. Čiže vlastne, aby som tam netlačil svoju predstavu toho, čo je správne a čo nám hovorí kultúra a čo nám hovorí nejaká svetová rovina, hej. Ale že sa naozaj zaujímam, čo tomu človeku robí, čo tej žene, v mojom prípade, čo tej žene naozaj robí dobre, čo jej robí radosť. Jak to spravím? Budem si to myslieť? Že kultúra hovorí, že by som jej mal kúpiť kvet. OK, ale keď sa budem naozaj zaujímať, môžem zistiť napríklad, že ju bolí, keď niekto trhá kvety. Takže možno by jej urobilo radosť, keby som kúpil ružu a zasadil ju niekde pri dome. A nebudem ju trhať a bude to mať stále. Ale to je ten záujem. Hej? A potom sa mi môže stať, že keď sa nezaujímam, kúpim jej kvet, ona mi povie, že utrhnutý kvet a ja sa budem cítiť, že taký odmietnutý. Ale zaujímal som sa skutočne o to, čo jej robí radosť. Hej, zaujímame sa o toto. Úžasné. Tak všetky ženy sme toto chceli na záver počuť. Tak chlapci, ešte dve otázky. Jedna taká, že si ju dovolím teraz položiť. Že ako to máte vy v tom svojom tele, v tých svojich telách, ako to máte s rúškami a s tým, čo sa teraz akoby deje, ako v tom ste, sa cítite? Ja vnímam, že je to rozhodnutie na základe strachu a namiesto toho, aby boli podporované nejaké zmysluplné dlhodobé riešenia na podporu imunity, máme tu kopec obezných ľudí, cukrovkárov, rakovina, hrubé črevo a tak ďalej, tak je tu, nazvem to ako taká náplasť, že nerieši to podstatu problému.
z môjho pohľadu, že je tu kopec iných tém, ktoré by sa mali riešiť a malo by to dlhodobý efekt. Čo je podpora imunity, nejaké práca s pocitmi, prestať ľudí strašiť, manipulovať. A keď sa pozrieme do Česka, tak tam je situácia už iná a už aj tam prestávajú strašiť tie štátne, ako sa volajú, tie organizácie, ministerstva. A u nás je to, neviem prečo, úplne inak, ale sme veľmi podobné národy a napríklad pozrieme sa vedľa a tam je to inak, tu je to inak, tak ja to v tele to nevnímam, že to je prospešné z dlhodobého hľadiska. Proste nebudeme do konca života tu chodiť s rúškami. Takže za mňa dlhodobo zamerať sa na podporu imunity, to, ako sa starám o seba, o svoje telo, čím krmím svoju mysel, svoje telo a aké rozhodnutia robím. Či sú tie rozhodnutia na základe strachu alebo lásky. A veľa rozhodnutí, ktoré sa tu dejú, sú na základe strachu. OK. Tak v prvom rade poviem to, že som sledoval tvoje posty posledné 2 dni, ktoré sa nesli aj v duchu tejto témy. A som si tak hovoril, že niekde ma to tak štengruje do toho akoby napísať o tom, ako sa s tým cítim. A chcel som si na to pôvodne nechať trochu viacej času. A zároveň to, čo mi tam vyšlo, je, že prvá vec, o ktorej potrebujem hovoriť, je áno, objavuje sa mi tam strach. Objavuje sa mi tam strach z toho, že keď pôjdem podľa toho, ako to ja cítim v svojom srdci a v svojom tele, tak budem nejakým spôsobom postihovaný. To je prvá vec, ktorú si uvedomujem. Uvedomujem si to, že keď budem komunikovať to, ako to naozaj cítim v svojom tele a v svojom srdci, tak budem nejakým spôsobom odsudzovaný alebo budem atakovaný. Hej? A to je prvá vec, ktorú si uvedomujem, ktorá mi príde veľmi dôležitá, pretože v momente, keď ja mám tento pocit, to znamená, že je tu zneužívaná moc. Hej? A to je prvá vec, ktorú si v tom celom uvedomujem, ktorú vlastne si všímam od tých mechanizmov práce s hanbou, pretože vlastne aj to je ten spôsob, ako sa s tým pracuje, že zahambuj a panuj, to znamená akoby nariaduj, nezaujímaj sa. Hej. A to mi príde ako vec, ktorá je veľmi dôležitá a dostalo sa to do bodu, kedy ja sám potrebujem začať hovoriť o tom, že mám tento strach. Hej. A možno podporiť ostatných, aby sme si všetci začali uvedomovať to, že sa tu deje nejaký strach. A že je potrebné s ním začať nejako narábať a zrejme aj v rámci komunít, ale v rámci akoby seba samého na osobnej rovine. A rozhodol som sa sám pre seba, že v tomto období začnem venovať oveľa viacej pozornosti tomu, čo sa deje v mojom poli, ako na to ja reagujem svojim telom. A kde sa mi deje, tak jak Stano hovoril, to pravdivé áno a pravdivé nie. A budem sa konfrontovať so svojím drakom, či mám, tak mužsky povedané, gule na to, aby som v tom bol tak pravdivý, ako to naozaj cítim, bez ohľadu, alebo možno aj s ohľadom na ten strach, čo by to mohlo vyvolať v mojom okolí. Pretože v mojom okolí sú skupiny rozdelené na to, áno, rúšky, poďme, ideme, potom druhá, ktorá akože nejdeme, a tretia skupina, ktorá sa tvári, že sa k tomu môže nevyjadriť. A uvedomujem si, že ma to veľmi teraz challengeuje a práve vlastne aj tebe svojím spôsobom teraz vďačím za to, že sa tým potrebujem zaoberať viacej, kde vlastne je tá moja skutočná pravdivosť, ktorá bude rešpektovať aj hlavu, aj srdce, aj telo. A v tejto chvíli to neviem povedať, iba viem, že môjmu srdcu aj môjmu telu nesedí táto atmosféra, to, ako je to vytvorené, a že potrebujem nájsť pre seba funkčný spôsob, ako s tým budem narábať. Aby to nebolo iba rebelstvo, aby to nebolo iba načúvanie. A viem, že toto je niečo, čo moja hlava nemôže vyriešiť. Hej. Je
možné a veľmi pravdepodobné, že na túto tému použijem aj tieto karty, pretože mi prinesú otázky, ktoré v tej téme mne je ťažké sa spýtať alebo si uvedomiť, pretože má to v sebe takú silu nejakej tranzovosti, hej, a nejakých takých postihov a kde si mi to pripomína staré procesy s čarodejnicami na pozadí. Hej, je tam taká energia toho, ktorá sa ťahá vlastne históriou ľudstva, ktorá mám pocit, že vlastne ako nikdy nebola priamo konfrontovaná a oslovená. My tu do určitej miery máme nejakú skúsenosť s nežnou revolúciou, ktorú by sme mohli povedať, OK, máme tu nejaký odkaz na tú slovenskú kultúru, ktorá kdesi nejako sme sa zmobilizovali. Hej. Čiže pre mňa je veľmi dôležité na to, aby to bolo v prvom rade naozaj funkčné, aby to nebolo len rebelstvo, alebo len počúvanie. Hej. A ostáva, ako to urobiť, a mám ten dojem, že tá cesta, ku ktorej to bude spieť, je spraviť nejaké fórum, ktoré budú naozaj viesť odborníci, ktorí dokážu v tom byť nejakým spôsobom buď neutrálny, alebo prijať všetky tie časti, ktoré tam sú. A už sa to dávno vymyklo tomu, že to vie vyriešiť jednotlivec alebo nejaká malá skupina ľudí. Takže myslím, že to vyžaduje takú naozaj veľkú pravdivosť k sebe spôsobom, ktorým sme neboli učení byť pravdiví. A to je podľa mňa to náročné v tom. Čiže to, čo ja spravím sa pre seba, je, že naozaj si to prejdem v rámci svojich telesných procesov. A to je to, čomu si chcem vlastne akoby nehať to najbližšie obdobie. Pretože naozaj, keď niekde cítim strach, tak niečo mi hovorí a strach sa prejaviť a strach povedať, ako to mám a strach ako konať slobodne, tak niekde mi to začína zaváňať nebezpečím, hej, v rámci osobnej slobody. No, pre mňa je také veľmi zaujímavé v tejto téme, že keď som si to vlastne začala celé naciťovať, čo sa vlastne v tom poli deje a kde v tom stojím ja, že vlastne doteraz som sa cítila ako keby veľmi vzdialená tomu svetu, tej politiky a myslela som si, že si môžem žiť tú svoju realitu mimo tej reality. A zrazu sa tie reality akoby prepájajú a ja neviem, aká je moja úloha ako ženy, ako matky, ako občana alebo človeka, aká je vlastne moja úloha, tak sa v tom hľadám. A keď som to vlastne hľadala, že ako teda v tej situácii stáť, ako sa o tom vyjadrovať, ako čo ja môžem robiť, tak prvé bola obrovská potreba mužov, ktorým ja dôverujem, ktorí sú pre mňa práve tí, ktorí sú plne akoby ukotvení v tej zemi, sú ako v tej realite, hej, nežijú si v nejakom len tom eterických svetoch, ale práve ako je tam to racionálne rozmýšľanie, je tam to vnímanie práve tých všetkých ako keby aspektov tých tém a na druhej strane sú spojení s tým svojim srdcom, majú otvorenú intuíciu, sú spojení so svojou dušou. Vlastne nevládne im len tá hlava, kde sú práve tie strachy, predsudky, názory, tabulky, ale vlastne kde už u tých mužov je to vnútorné vedenie a napojenie. A tam mne prišlo, že to, čo ja môžem spraviť, je ako sa pozrieť na nich. Lebo vlastne ja som veľmi silno v tej ženskej energii a práve v tých pocitoch a neviem, ako keby až tak dobre sa priblížiť tomu racionálnemu svetu. Cítila som sa v tom taká akoby bezmocná. A práve vlastne kontakt s mužmi, ktorým ja ako dôverujem, mi prišlo, že je to, čo mne teraz môže pomôcť. Vôbec neviem, akým spôsobom. Nevedela som, akým spôsobom. Teraz už viem, že už len to, že je tu niekto, s kým sa o tom dá vlastne takýmto spôsobom rozprávať, ako sme to my teraz otvorili. A to mňa dalo ako keby do pokoja, do toho, že sú tu tie možnosti. Sú tie možnosti, ako to otvárať, ako tomu hovoriť a ako pozorovať tie svoje pocity v tom celom. Čiže vám ďakujem za nielen za dnešnú reláciu, ale za
za týchto posledných pár minút. A ja teda navrhujem na záver, predsa len, že keby si nám Marek mohol vyťahnuť z vašich kariet každému jednu otázku na mieru, tu si povieme a môžeme sa rozlúčiť na dobrú noc. Tak ale najprv musíš povedať, komu ťaháš. OK. Tak, ladies first, takže máš prednosť. OK. Takže, nejakú otázku. Wow. Tá otázka znie, ako prispievaš k tomu, že je to práve takto? Je to otázka, ktorá mi príde veľmi, veľmi dôležitá, pretože je o takom seba uvedomení a zároveň prevzatí zodpovednosti za to, ako niečo robím alebo nerobím, ako si niečo pýtam alebo niečo odmietam. A to samotné uvedomenie nám pomáha prepnúť jednu dôležitú hru, ktorú často hráme v spoločnosti, a to je na obete a násilníkov. Čiže keď si začnem uvedomať, ako prispievam k tomu, že je to práve takto, tak to znamená vlastne, že som ochotný za to prevziať svoju zodpovednosť. Pre mňa je to veľmi silná otázka a prináša ako keby mnoho rovín. Pýta sa na mnoho tém, ktoré mám otvorené na svojom kompútri vnútornom. Ale jedna z vecí napríklad to, že keď som vlastne hľadala pocitovo, že ako vlastne dneska tú reláciu, a bolo tam vlastne práve to, že máme toho veľa, únava, blablabla, versus to, že mi je s vami dobré a že som s vami chcela hovoriť a urobiť vlastne tento stán a tak. A potom som vlastne sa spýtala, že ako to mám, že či je práve to moje tá hranica, že proste s kľudom tú reláciu zruším, keď viem, že nevládzem. A keď som si dovolila, že hej, však ja môžem zrušiť, keďže nevládzem. A potom som sa spýtala, že či tam mám nejakú radosť, ak bude. Už ako náhle som si dovolila ju zrušiť, že som na seba netlačila, tak potom mohla prísť tá otázka tej radosti, že no dobre, zruším ju a budem mať z toho radosť, keď vlastne to nebude, keď sa dnes nestretneme. A nemala som tam radosť z toho, že by tá relácia nebola dnes, a mala som tam radosť, že napriek tomu, že som unavená, je toho teraz veľa, tak je to to, čo dneska večer chcem zažiť, tento rozhovor s vami. Takže to bolo to moje prispätie a zároveň potom odmena tento krásny rozhovor s vami. Takže tak. Ďakujem. Ďakujem. Tak Stanko, vyťahnuť. Vyťahnuť mi Marek kartu, prosím. Tak sa na teba naladím. Haha, OK. To je vtipné. Že cíť kosti svojho tela. Dotykom, vnútrotelovým pocitom, pomocou pohybu, akokoľvek ti to pomôže. Keď sa naladím na túto otázku, tak prvá mi prišla bolesť členkov. Bol som behať a predtým by som nevnímal tieto signály. A teraz si uvedomujem, že ako potrebujem vnímať to telo na všetkých rovinách, na všetkých častiach. A tam je to jednoduché, potrebujem nové topánky bežecké. Ale keby som mal ísť do hĺbky, že čo mi to hovorí, čo mi hovoria tie členky, čo mi hovorí tá bolesť v tých členkoch, tak je to
Ako kráčaš, alebo ako doslova našlapuješ? Či ideš ťažko, silou, alebo len tak ľahučko? Alebo je to tá zlatá stredná cesta? Pretože keď som išiel silou, keď som bol behať v sobotu, tak prišla z toho tá bolesť. Takže pre mňa je toto jasný signál, že už cesta iba sily nemá zmysel pre mňa. A hľadať v tom takú zlatú strednú cestu. A pretože sa mi teraz formuje nová verzia môjho projektu, nový muž, tak presne sa mi to spája s týmto, že ako tam skutočne dať aj takú formu celého toho projektu, ktorý je v súlade so všetkými rovinami mysel, srdce, telo, istým stredom. Vôbec ma nenapadla tá spojitosť, že to súvisí s tým projektom, ktorý teraz akurát prerábam. Vôbec by ma to myslou nenapadlo. Takže wow, zaujímavá otázka. Perfektné. Myslím, že super, že práve táto bola vyťahnutá, lebo keď som si tie karty vyťahovala, tak niektoré akože, kosti, že to je taká nuda, vyťahnem sínu, hej. Čiže je super, že to vlastne človeka hneď ako odpojí, keď to není na prvý pohľad jasné, čo všetko za tým môže byť. Takže vlastne práve táto moja skúsenosť vie, že práve za takýmito nenápadnými otázkami môže byť ako riadna hopka. Mhm. A ja mám ešte takú ako zo skúseností s kostiami potrebu povedať k tomu pár slov, a to je to, že pre nás kosti ako sú veľmi hraničné kvôli tomu, že keď sa spojíme s energiou kostí, tak začíname vnímať vlastne akoby takú tú hlbokú pravdu, že oni vlastne kosti sú najhlbšia štruktúra tela. To znamená, keď chceme naozaj sa dostať k tomu, čo potrebujeme spraviť, čo naozaj, jak sa máme, čo sa v nás deje, tak vlastne potrebujeme akoby tú jasnosť a presnosť v hĺbke seba. Takže kosti prinášajú jednak akoby tú presnosť, jasnosť a štruktúru, ale zároveň vlastne aj hlboký pocit takého takej stability a opretia sa. A opory. A opory, hej? Čiže vlastne kosti, čím viacej cítime svoje kosti, tým viacej opory cítime v svojom živote. A tým pádom ako máme väčšiu dôveru a väčšiu odvahu byť naozaj do hĺbky pravdivý. No dobre, takto. Takže. Čo tu bude pre mňa? Aha, OK. Tak mne vyšla otázka. Máš povolené to mať jemne? Fyzicky aj psychicky? Podľa čoho to vieš? Ešte raz to prečítaj. Že máš povolené to mať jemne? Fyzicky aj psychicky? A podľa čoho to vieš? Wow, no. OK. Dobre, mňa to tiež teraz zaviedlo k tomu, že nejaký čas tak koketujem s myšlienkou, že potrebujem vlastne pre tie veci, ktoré robím, vytvoriť tím, pretože je pre mňa veľmi náročné a veľmi neefektívne vlastne riešiť veci také ako reklamu a písanie textov a starostlivosť o web a komunikáciu s klientmi. Že to sú veci, ktoré jednak neviem a nie som v tom dobrý, a fakt, že ja keď idem robiť niečo na Facebook, tak sa s tým kašlem 4,5 hodiny. Vyzerá to ako, že som to robil ja, čo nie je veľmi pozitívne. A keď to dám urobiť niekomu, kto je v tom dobrý a ho to baví, on to spraví za 20 minút, a proste je z toho happy, ja som z toho happy. A že vlastne ako to dovoliť si to mať ešte jemnejšie, hej, pre mňa znamená mať v tom ešte viacej radosti, že rozdelím vlastne tieto úlohy tým ľuďom, ktorí vlastne ako to tak majú. A tým pádom ja sa môžem venovať tomu,
tomu vlastne, čo mi robí radosť a v čom som dobrý. Že keď ja budem proste robiť tie úlohy za iných, tak jednak ma to nebaví, jednak to neurobím tak dobre a jednak strácam energiu vlastne robiť to, čo v tom budúcom týme vlastne robiť mám. Takže to je pre mňa teraz také, že naozaj chcem to mať jemne a cítim v tele to, že mám chuť pustiť akoby tie zodpovednosti, ktoré som držal, v ktorých ale ja navyše nemám kompetencie. To je ešte tá najhoršia časť. Keby som to aspoň vedel, tak ako to vedia tí, ktorí tie kompetencie majú, ale ja to samozrejme neviem, lebo ma to nezaujíma, ani to nepotrebujem vedieť. Okay. Takže toto je ako mať to jemne a to, podľa čoho to viem, je, že naozaj, keď si predstavím, že teraz púšťam tým ľuďom, je to také, okej, okay, založím ruky, vyložím nohy a že okej, hoši, tak ja tu mám nápady, dejte mi lidi a ja to udelám. Tak to je moja karta. Veľmi inšpiratívna scénka pre mňa, najmä s tým púšťaním a naťahovaním sa, takže skúsim dneska niečo si popúšťať aspoň takto konštalačne, ako fakt mega. Veľmi ma to s vami baví, toto ťahanie, mohli by sme si to ešte takedy zopakovať. No, ale dáme si ešte na záver Ľudek Heger. Tak, veľmi som vďačná za českých sledovačov Červeného stanu, to proste ma nesmierne fascinuje a teší. Takže Ľudek píše, ahoj, to je mazec. Kosti už mne bolí aspoň 4 mesiace a ja si říkám, proč to je. Dobrý. Takže dostal odpoveď, ale aj sa potom pýta, že a báť sa svojho draka? Aj som mu napísala, že ako to myslí, ale asi vlastne tá otázka je, že čo to znamená, keď sa vlastne toho draka bojíme. Tak je na to veľa uhlov pohľadu, ale primárne, čo si ja tam uvedomujem, je vlastne ako strach z bolesti. Že to je akoby taká primárna časť. A tým nemyslím, bacha, tým nemyslím len fyzické bolesti, hej, aby sme si rozumeli, že to môže byť či už psychická, alebo fyzická bolesť. A že svojím spôsobom aj v terapiách a práci so snami a tak ďalej, tak jedna časť sa zaoberá tým, že akoby keď ten drak je ešte nespracovaný alebo nejakým spôsobom neintegrovaný týmto spôsobom, tak to môže napríklad predstavovať nespracované témy s mamou. Hej, s matkou, akoby tá dračia sila. Takže to je jedna z možností. Ale vo všeobecnosti vlastne ten strach stretnúť sa s drakom je stretnúť sa s nejakou bolesťou, s niečím nepríjemným. Mm-hmm. Áno, o tom ste... Pardon. Že môže to byť aj strach z vlastnej sily alebo strach z toho vziať si k sebe tú silu a postaviť sa tak, ako ju mám. A pretože z toho vyplýva nejaká zodpovednosť, nejaké výzvy, z ktorých môžem mať strach. Napríklad postaviť sa pred ľudí a povedať, že toto som ja, Stanoličko, a mám takýto názor na tieto veci, alebo chcem ma odozdávať tieto a tieto skúsenosti. Takže strach z vlastnej sily to tiež môže byť. Ľudek píše, že aha, tak som to myslel. Takže ste mu odpovedali. Ja vám ďakujem veľmi pekne za krásny čas. Aj vám hosťom, aj vám divákom. Stanko a Marek, ak máte ešte na záver niečo, čo chcete ľuďom odkazať zo srdca, tak si ešte vezmite slovo na záver. Tak v tejto chvíli musím šiahnuť hlboko, hlboko do seba, až do roviny kosti a do roviny svojho brucha. Okay. Pre mňa dračia sila znamená v mojom príbehu nebáť sa žiť svoju radosť a v prípade potreby ju vedieť ochrániť, pretože pokiaľ som nemal
odvahu použiť svoju vlastnú silu, tak som sa bál, že keď prejavím svoju radosť a nadšenie a budem nasledovať to, čo milujem, tak ma o to niekto pripraví. A pre mňa osobne tieto stretnutia, takto ako sme tu, MAP, Stano a vy všetci, ktorí nás sledujete, je to jeden zo spôsobov, ako sa dozvedať, že je to v poriadku, že môžeme žiť seba, môžeme vstúpiť do svojej sily, pretože z toho máme prospech všetci. Keď každý z nás vstúpi do svojej sily, tak z toho máme prospech všetci a je z toho oveľa viacej radosti a lásky medzi nami. A pre mňa vlastne tieto karty sú presne o tomto. Aby mohlo byť viacej lásky, viacej radosti pravdivým v tele ukotveným spôsobom. A ďakujem ti krásne, MAP, za tento rozhovor, toto pozvanie. Veľmi ma to s tebou baví a teší. Za mňa jedna časť toho sebarozvoja, ktorý som pochopil za posledné roky, je, že pokiaľ niečo nepochopím alebo nechcem prijať, nechcem sa skontaktovať s nejakou bolesťou, tieňom, nepríjemnými pocitmi, tak to furt budem musieť zažívať dookola. A keď nájdem odvahu spojiť sa so svojím drakom, so svojimi 13 komnatami, priniesť ich na svetlo, prijať ich s láskou, tak vtedy ich môžem objať alebo prepustiť zo svojho života a prestane sa mi to diať v živote. Takže aj toto je pre mňa tá časť, čo to znamená spojenie s drakom. Tak to prajem každému, kto cíti, že to tak chce, že to chce robiť inak ako doteraz, tak to úprimne zo srdca prajem každému, aby našiel odhodlanie a odvahu. A tebe, MAP, veľmi pekne chcem tiež poďakovať za to, čo robíš, čo prinášaš ľuďom a za tento tvoj krásny projekt Červený stan. My sa teším z nášho priateľstva a spolupráce. Takže ďakujem ti krásne a ďakujem aj poslucháčom, že tu boli s nami dneska, že ak ich to inšpirovalo, tak ma to veľmi teší. Poslucháčky nám ďakujú. Ja to naschvál teraz čítam, lebo keď je tento stream, tak potom oni zmiznú tie komenty, takže viacerí vám ďakujú, nám ďakujú. A prečítam vlastne ten ľudek, ešte hovorí, že áno, že je to presne strach z vlastnej sily a z toho, čo asi umí a bojí sa ako tú silu otevžiť a je to asi proto, že videl tú silu mnohokrát zneužiť u táty, dedy a ďalších chlapov. Takže krásne. A nám všetci ďakujú. A ešte také pekné, že ďakujem. Tiež som posledné dny unavená a váš rozhovor mi prinesol inšpirácii a energii. Na karty už sa moc teším. Objímam Štech a určite bez roušky. Tak. Ďakujeme vám, milí naši diváci. Ďakujem vám obom a budem rada, keď si to niekedy zopakujeme, možno práve že aj s kartami. A ja chcem ešte dodať, že ďakujem ti, MAP, že si bola ochotná sa stretnúť so svojou dračicou, pretože vďaka tomu sme sa tu mohli stretnúť aj my. Tak všetko dobré vám. Krásny večer ešte. Ahojte. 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 Krásny večer.